sme sa dohodli včera večer. No, že na 2 kopčiky... Áno, tak, áno. Vierkina moja. Tak, počkaj, každý má tu po 2. No, koľko to má byť celkovo? 2900 však? Tu máš Veronka, tu. 2900, keď máme zase po 500, raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. A na konci, že... Dobre, stačí. No, pováž sa. Veronika, len sa pre Boha nepomýl. Ale v tej 2 kopky sa môžeš akože. Chcem vidieť, jak to bude Anda. Že chcem to vidieť, ako to ona to vie. Veď ja som posunutá. Chcem vidieť, ako by to Anda išla reklamovať. Že na 2 kopky, Veronika, ako sa včera dohodli. Na 2 kopky. Sonia nezvládala, už som v rovnožíku. Ježiš, ale fakt tá Anda, jak priťahujú tie peniaze. Ja som si len srandu robila, ale teraz zistujem, že fakt ťa priťahujú tie prachy. Veronika, čo si aká smutná? Ale ty kameru vieš. No lebo hovorí, že jak ste sa dohodli včera na tie 2 kopky viac, ale Veronika mala povedala, že nie. Že to nastaví. No, to by som tak uverila. Nemielte ju. Ešte čo? Ako máte späť? Tak? No musí si to trošku mizať tu potom. Nejako, počkaj. A mne to je drobné. No, porátala si správne. Ale to začne ešte správne, počkaj, to by mal mať každý 2900.